ktorom storočí sa narodil Robert Fico? V 20. Druhá otázka. Kto napísal Sládkovičovú Marínu? Sládkovič. Takže prvá otázka. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? Fico? V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? To nevím. Nie. Druhá otázka. Kto napísal Sládkovičovú Marínu? Sladko... Marinu? Sládkovičovú Marínu. A ty čo? Ďakujem. Takže prvá otázka. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? No 20. Druhá otázka. Kto napísal Sládkovičovú Marínu? Andrej Sládkovič. Takže prvá otázka. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? To naozaj neviem. Skúsi tipnúť. V 21. Druhá otázka. Kto napísal Sládkovičovú Marínu? Však Andrej Sládkovič. Takže prvá otázka. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? 20. Druhá otázka. Kto napísal Sládkovičovú Marínu? Sládkovič. Prvá otázka. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? Tak toto je dobrá otázka. No myslím, že v minulom, tedy v 20. Druhá otázka. Kto napísal Sládkovičovú Marínu? Ježiško Maria. Je Sládkovičovú Marínu, áno, dobre. Dobre. Tak samozrejme, že Andrej Sládkovič. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? V ktorom, čo v 20. storočí? Druhá otázka. Kto napísal Sládkovičovú Marínu? Marínu, Andrej Sládkovič, no Sládkovič Marínu napísal, Andrej Sládkovič. Prvá otázka. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? No v 20. nie? Druhá otázka. Kto napísal Sládkovičovú Marínu? No Sládkovič. Takže prvá otázka. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? Robert Fico? No, že prvom, ne? Druhá otázka. Kto napísal Sládkovičovú Marínu? Neviem. Sládkovičovú Marínu. Neviem. Prvá otázka. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? Tak v 20. snad nie? Druhá otázka. Kto napísal Sládkovičovú Marínu? Andrej Sládkovič. Otázka. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? No, neviem, lebo ja nechodím sem do školy. Tak druhá otázka. Kto napísal? Я говорю, что я не хожу сюда в школу. При чем здесь? Фицо это премьер-министр Словакии. Ну так в каком столетии он народил? Я не знаю. Že v 20. Výborne. Druhá otázka. Kto napísal Sládkovičovú Marínu? No tak to určite, že neviem. Prvá otázka. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? No tak určite v 20. A druhá otázka. Kto napísal Sládkovičovú Marínu? Sládkovič asi. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? Neviem, akože tam. To nie. To je? Musíte menovať koľké. 20. storočie. A druhá otázočka. Kto napísal Sládkovičovú Marínu? Tak to neviem. Netuším. Sládkovič potom. Sládkovič. V koľkom storočí sa narodil Robert Fico? Neviem. Tipnite si. 20. A druhá otázočka. Kto napísal Sládkovičovú Marínu? Andrej Sládkovič. V koľkom storočí sa narodil Robert Fico? V 20. A druhá otázočka. Kto napísal Sládkovičovú Marínu? Sládkovič. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? V 20. A druhá otázka. Kto napísal Sládkovičovú Marínu? Sládkovič. Prvá otázočka. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? O Bože. Neviem. Skúste tipnúť. Tak druhá. Kto napísal Sládkovičovú Marínu? Ja myslím, že Sládkovič. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? To ti nepoviem. Tipni. Poviem ti.
Také halúzie nehovorím. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? Prvom, ne? Druhá otázka. Kto napísal Sládkovičovú Marínu? Sládkovič. V ktorom storočí sa narodil Robert Fico? Na minulé storočí. To je? To sa ma nepýtajte, čo ma... V ktorom? Vím, ale nepovím. Povedzte, prosím. Vy ste dal. Tak tipnite. Alebo druhú otázočku budete vedieť. Kto napísal... Ale nebudem odpovedať, no. A neviete, kto napísal Sládkovičovú Marínu? Vím, čo by som nevedela, nepovím. Sládkovičovú Marínu. No, nepovím. Chceme sa opýtať, či by si náhodou nevedel, v ktorom storočí sa narodil Robert Fico. Neviem. Alebo kto napísal Sládkovičovú Marínu? Sládkovičovú Marínu. Marina? Ale kto ju napísal?